alebo dobré poobede všetkým. Vítam vás na webinári, ktorý sa volá 30 minút pre váš prehľad v online marketingu. A už sa takto s viacerými z vás vidíme pravidelne. Hneď nazdieľam moju prezentáciu. Dobrá správa pre vás je, že tento webinár nahrávame, čiže keď by ste sa nestihli pozerať do konca, alebo ste sa nebudaj ani nestihli dostaviť, tak dostanete od nás nahrávku, ak ste sa zaregistrovali, takisto prezentáciu. A keď sa chcete čokoľvek spýtať k jednotlivým veciam, ktoré vám budem ukazovať, tak môžete využiť Slido, slido.com a kód udalosti je 30 min. Dnes nás čakajú kľúčové novinky z marketingu v digitálnom svete za posledné obdobie. A rád pritom zdôrazňujem, že sa snažíme tie kľúčové novinky očistiť o hype, čiže tých noviniek v marketingu všeobecne býva vždycky veľa. Niektoré z nich sa zdajú veľmi, veľmi, veľmi lákavé, ale možno, že o mesiac nie sú ani relevantné a preto sa snažíme vybrať také, čo naozaj by ste mohli vedieť, zachytiť alebo pochopiť. Druhá časť bude téma, ktorej sa budeme venovať trošičku viac ako len tým novinkám. A to je Performance Max, čo by tí z vás, ktorí to nepoznajú, mohli si myslieť, že to je názov nejakého deodorantu alebo auta, alebo paliva do auta. Ale nie je to tak, tak povieme si, čo to je. Je to nový typ kampaní v Google Ads. A napokon odpovede na vaše otázky. Ak budú, zopakujem, že cez Slido, slido.com, ako od udalosti 30 min. Nakoniec obľúbený Kahoot quiz s lákavou cenou pre tých, čo budú najsprávnejšie a najrýchlejšie odpovedať. Poďme sa vrhnúť na tie novinky a ešte predtým, ako vám ukážem tie, ktoré zaujali mňa, tak sa pýtam vás, čo je podľa vás kľúčová novinka v online marketingu za posledné mesiace? Odpovedať môžete cez Slido, slido.com a kód udalosti 30 min. A ja chvíľku počkám, kým nabehnú nejaké novinky. Dúfam, že niekto niečo dôležité zachytil a chce sa podeliť s ostatnými čokoľvek, čo sa týka online marketingu alebo digitálneho marketingu, teda modernejšie povedané. Vidím, že už niektorí z vás píšu, tak som zvedavý, že čo tam príbudne. Stále sa opakuje GA4. To už až taká novinka nie je, ale možno, že to riešite až teraz. Alebo Google on Search 2022 bol super, aj z neho tu niečo mám dnes, takže čo je také pravidelné oznámenie od Google, že čo budú nové veci týkajúce sa Google produktov a hlavne teda vyhľadávania. Takže máme tu tri veci, vyzerá, že nikto ďalší nepíše. Z tých ďalších 50, neviem koľko ľudí tu je, tak možno, že ste žiadne nezachytili ako jeden z vás, preto ste tu. Tak poďme na tie, čo som vybral ja. Keď sa budete chcieť niečo k tomu spýtať, zopakujem posledný krát cez Slido, alebo teda posledný krát v úvode, ešte na to určite upozorním. Prvá skupina noviniek sa bude týkať LinkedInu, nášho obľúbeného, alebo našej obľúbenej marketerskej sociálnej siete. A zaujalo ma to, že na LinkedIne sa budú dať robiť kampane pre dokumenty, tak sa to všeobecne volá, volá sa to Document Ads, alebo Document Ads. A hneď mi napadlo, že sa to výborne dá použiť pre rôzne e-booky, alebo white paper, alebo prípadové štúdie. Skrátka dokumenty, ak tak, ako ich vidím veľa spoločností, že ich aj tak promujú nejakým iným spôsobom, napríklad na iných sociálnych sieťach, alebo na webe, alebo cez newsletter, tak to nejak to vyzerá. Čiže celá tá reklama je z nej zjavné, že tam je nejaký dokument. Vidíme to aj, keď sú napríklad nejaké konferencie alebo rôzne asociácie zverejňujú rôzne trendy, výskumy, analýzy a tak ďalej. Väčšinou chcú za to e-mailovú adresu, niekedy aj platiť. Čiže aj takto sa dajú takéto, ponovom takéto rôzne dokumenty promovať. Mne sa to páči, by tu by podľa mňa veľmi použiteľné. Druhá vec, týkajúca sa LinkedInu, ktorá ma veľmi zaujala, sú offline konverzie na LinkedIn, čiže výborne si to viem predstaviť pre rôznych, pri organizovaní napríklad fyzických eventov, ako konferencií,
A podobne, že vlastne potom tie offline konverzie, čiže zoznam účastníkov sa dá spätne nahrať na LinkedIn. Pozeral som si detailne, ako to ide. Nemôžem povedať, že by som to vyskúšal, ale keď som videl, akým spôsobom sa tie konverzie tam nahrávajú, čiže normálne cez CSV, čiže niečo ako Excelovská tabulka, kde je nejakým spôsobom zahešovaný alebo zakódovaný e-mail a sú tam potom údaje ako prvé, druhé meno, teda priezvisko a tak ďalej, krajina. Dokonca sa tam dá pridať nejaká hodnota, ak ide o povedzme, že nejaké fyzické nákupy, tak určite využiteľné do budúcnosti pre tento reklamný systém. A dokonca pokiaľ niekto používa jeden z týchto systémov, ako tam vidíme potom v tom bode 2, jedna tá možnosť je nahrať to tam ako CSV, druhá možnosť je automaticky cez jeden z aktuálne podporovaných systémov, ako HubSpot napríklad, tak sa to dá robiť aj automaticky. Čiže offline konverzie na LinkedIne, veľmi zaujímavá vec. Neviem, ako intenzívne využívate LinkedIn reklamu, ale keďže na Slovensku sa síce dá spustiť, ale tak trocha komplikovanejšie, alebo cez Košice v úvodzovkách, tak verím tomu, že raz sa bude dať spustiť aj úplne normálnym spôsobom, štandardným, takže je dobré mať prehľad v tých možnostiach inzercie na LinkedIne, hlavne teda v B2B a v špecifických vertikálach. Ďalšia vec, ktorá sa týka slovenského LinkedInu, vychádza z eventu, ktorý sa volá LinkedIn Menu 2022, ak sa nemýlim. Bola to konferencia a na tej konferencii zaznelo viacero zaujímavých dát. Jedno prvé, čo ma prekvapilo, že na LinkedIne je už na Slovensku 500 tisíc používateľov a je tam aj oveľa viac detailných štatistík o tom, že akého veku, z akých lokalít a tak ďalej a tak ďalej. Ale zaujal ma graf, ktorý publikovala agentúra Go for Insights. A pracovné funkcie ľudí na LinkedIn robili nejaký prieskum na vzorke, teda to nie je, že by to bol nejaký sumár všetkých používateľov LinkedInu, aj tam, ale zaujalo ma to poradie, lebo sa kedysi hovorilo, že LinkedIn je kráľovstvo HR-istov, že tých tam je prevažná väčšina, ale realita na tom slovenskom LinkedIne je zdá sa iná, či marketerov tam je najviac, pred obchodiakmi, sales business development teda, pred ITčkármi, a až potom sú HR-isti a tak ďalej, tak ďalej. Celkom zaujímavé, aj to poradie tam potom pokračuje ďalej. V prezentácii, ktorú vám potom pošleme, tak si môžete pozrieť celý ten výskum Go for Insights. Ja som ho úplne celý nečítal, ale zaujali ma niektoré časti. Odporúčam si to pozrieť. Zaznela tam taká informácia, že LinkedIn sa nám z Facebookieva, alebo ako to mám povedať, a znamená to, že tam asi oveľa častejšie vidíte príspevky, ktoré ste doteraz vydali skôr na Facebooku, také tie súkromné osobné veci, ktoré možno, že si niektorí z nás myslia, že na LinkedIn nepatria. Mne to je úprimne jedno, ale podľa výskumu, ktorý robili Go for Insights, tak práve tie súkromné príspevky najviac lezú na nervy ostatným používateľom a pred motivačnými príspevkami alebo citátmi. A veľmi ma zaujal tento graf, ktorý hovorí, že prevažná väčšina tých ľudí je tam z bratislavského kraja. Čiže ak by ste potom rozmýšľali o nejakých kampaniach, tak to treba brať do úvahy, kým je LinkedIn v takomto zastúpení na Slovensku. To bol LinkedIn celý. Ten, kto LinkedIn hejtí, alebo na ňom nie je, alebo ho nezaujíma, tak tešte sa už o LinkedIn nebude nič v týchto novinkách, ale mal som pocit, že veci, ktoré som ukazoval, minimálne dobre o nich vedieť. Druhá vec, ktorá v poslednom čase, čím stále častejšie na ňu narážam, sú využívanie rôznych krátkych videí v marketingu. Tvoríte ich? Netvoríte ich? Zdá sa, že by ste mali, alebo že by sme mali všetci. A ukážem to na niekoľkých veciach, ktoré som si tak pospájal. Narazil som na článok od stránky Hype Auditor, kde myslím si, že som narazil v Digi Omrvinkách, čo sledujem na LinkedIne, ale
nie som si úplne istý, mal som ho niekde bookmarkovaný, že zo všetkých formátov, ktoré ľudia dávajú na sociálnu sieť Instagram, tak síce prevažne tam dávajú ľudia obrázky, to je táto zelená časť pred karuzelmi, Reelsy sú tretie, to je 22% obsahu, ktorý na relatívne veľkej vzorke vyše 77 miliónov príspevkov analyzovali, tak väčšinou tam obrázky karuzely pred Reelsami. Ale čo je zaujímavé na tomto grafe je, že vlastne tých karuzelov tam síce nie je najviac, ale čo sa týka reachu, tak majú najväčší. Pardon, karuzelov, rozprávam hlúposť. Reelsov tam nie je najviac, ale Reels sú tie krátke videá na Instagrame, ale ten reach tam je, čiže zásah, ktorý viete dosiahnuť, zdá sa, že z tých krátkych videí alebo Reelsov je najväčší, dokonca aj najväčší počet lajkov, naproti tomu, že ich tam není najviac. Čiže prvá zaujímavá informácia, čiže už aj na Instagrame fungujú Reelsy veľmi dobre a z hľadiska reachu aj interakcie zdá sa, že lepšie ako tie ostatné typy obsahu. Tu je aj, a myslím, že som to mal s Digiom Rminiek, tu je aj pekný guide k tomu, ako vlastne ich vytvárať. V preske, keď kliknete na ten link, tak tam bude viacej informácií, čiže o pomere strán, dĺžka a tak ďalej a tak ďalej. Pokiaľ to, tento formát nepoznáte, takže je to na výšku a tak ďalej a tak ďalej, ale je k tomu pekný guide. Keď ste sa tomu nevenovali doteraz, tak sa zorientujete. A tie súvislosti s tým spojené sú zaujímavé. Samozrejme, že Google nechce prísť o nejaký share z tohoto celého koláča, čiže robí veľa preto, aby dostal tých tvorcov obsahu, ktorí dnes publikujú tie krátke videá, či už na Instagrame, alebo najnovšie TikToku, aby ich dostal v úvodzovkách naspäť na YouTube. Neviem, či to znamená, že doslova, že naspäť, že by akože odišli, alebo na tom TikToku sú nejaký nový, mladší a tak ďalej, tak ďalej. Ale Google má veľkú zbraň v tom, aby tých ľudí pritiahol naspäť, a to sú peniaze, keďže z toho, čo som počul, tak na TikToku sa toho veľa zarobiť nedá za tvorbu obsahu a Google práve týmto chce bojovať, čiže zdá sa, že vytiahol veľmi veľkú zbraň proti tým ostatným sociálnym sieťam a je možné, že tí content creators, keď tie príjmy budú na YouTube Shorts, čo je YouTube-ový formát krátkych videí, značne väčšie, tak sa tam vrátia. Ale minimálne pre mňa zaujímavé je to, že tá v úvodzovkách ten boj medzi týmito veľkými hráčmi prebieha a pre mňa to znamená akurát takto, že by som mal minimálne tie formáty poznať, vedieť, na čo sa dajú využiť a aký majú v marketingu potenciál. To je nejak viac info o tom YouTube partnerskom programe, aj to, že ako sa dá vlastne monetizovať pre tvorcov obsahu formát YouTube Shorts. A ešte zaujímavý kúsok obsahu, no túto tému som videl naživo na konferencii Marketing Rules. Bohužiaľ, nie sú verejné prezentácie z toho, iba pre účastníkov, ale veľmi veľkú časť tej prezentácie, ktorú mal Peťo Šebo z agentúry PS Digital od TikToku a o tom, aký obsah tam funguje, ako tam tvoria obsah oni, odznel v podcaste Buzzworld, takže odporúčam si ho vypočuť, je tu na tomto slide nalinkovaný a Peťo tam veľa hovorí o tzv. Content hunters, čo je pojem, čo myslím si, že on to vymyslel teda a o tom, ako vlastne tvoria obsah na rôzne sociálne siete a aké tam majú výsledky, čiže odporúčam si ten podcast vypočuť, ak ste nevideli tú prezentáciu. Toto celé dokopy podľa mňa znamená, že tým krátkym videám by sme mali venovať pozornosť. Ďalšia novinka. Google nedávno mal až dva najnovšie updaty svojho algoritmu vo vyhľadávaní a jeden z nich sa volá Helpful Content Update a už teraz je veľa obsahu o tom, že v čom spočíval, koho zasiahne a tak ďalej, tak ďalej. Vo všeobecnosti, bohužiaľ, nenašiel som nejaký prehľadnejší sumár toho, čo všetko ten update obsahuje v reči, ktorej bude ľahko zrozumiteľná pre všetkých poslucháčov a sledovateľov teda tohto webináru. Ale na webe Marketing Miner je relatívne detailný článok o tom, aké weby týmto updateom budú postihnuté, čiže môžu prísť o značnú časť svojej návštevnosti a pozícii v Google. No a väčšinou také, ktoré neprinášajú obsah, ktorý by mal nejakú extra pridanú hodnotu, čiže weby, ktoré
ktoré sú napríklad agregujú obsah z rôznych ďalších webov, čiže nemajú žiadny vlastný originálny, ale len sumarizujú obsah z rôznych ďalších. Prípadne weby, ktoré majú nejaký sponzorovaný obsah, čiže platené články, rôzne affiliate weby. Čiže také weby, ktoré tvorbe obsahu nevenujú nejakú veľkú pozornosť a dôležitosť, nesnažia sa ho mať čo najkvalitnejší, tak môžu týmto updateom byť postihnutí. To je celkom zaujímavé, čiže ak nie ste si istí obsah, akej kvality máte vy na webe, tak by som si minimálne sa s niekým o tom porozprával. Pardon, tu mi ušiel jeden slide. Myslím si, že som ho preskočil, tak sa vrátim o jeden. A je to novinka, ktorá sa týka zliav a je z Českej republiky. A nazval som ju koniec netransparentným zľavám. Jeden z rešpektovaných českých marketérov a odborníkov na UX a možno aj e-commerce, Ilinčev, mal článok o tom, že ako vlastne vyšla nová európska legislatíva, ktorá zaväzuje, myslím si, že všetky európske krajiny potom ju aplikovať na svojich trhoch, kde vlastne nie je možné, nebude dovolené voviesť návštevníkov webu do omylu uvádzaním zľavy, ktorá je nepresná. Čiže bude treba na webe mať ukázanú, môže tam byť uvedená zľava, ale ukázaná aj cena, priemerná cena za posledné nejaké obdobie, napríklad 30 dní, ak sa nemýlim. Čiže ten spôsob, akým to môže byť aplikované na slovenskom trhu, ten ešte nie je zjavný, ale zjavne v Čechách to už riešia. Ilinčev testoval, čo by znamenalo, keby zľavy prestal zobrazovať úplne, čiže zobrazil by iba ako cenu aktuálnu, za ktorú predáva, ale neukázalo by tam výšku zľavy. Lebo poznáme to z e-shopov, že cena toho produktu kolíše a dá sa niekedy napísať, že je 47% zľava, reálne bol ten produkt na tom webe už aj lacnejšie v minulosti. Takže ako je tá zľavnená suma. Čiže tomu sa snaží Európska únia zabrániť, čiže v Česku to už riešia. Je veľká šanca, že to príde aj na Slovensko, takže čo si z toho treba zobrať, odporúčam si prečítať článok tohoto Ilinčeva a pozrieť sa, ako zľavy uvádzate na webe vy. Teraz ukážem niekoľko ďalších noviniek, ktoré sa týkajú Google. A niekto z vás, kto v úvode písal, že Google Search On, čo je ich event, na ktorom oznamujú vychytávky, ktoré nás čakajú v blízkej budúcnosti, týkajúce sa Google produktov, špeciálne vyhľadávania, tak aj odtiaľ tam niečo mám, ale nie všetko. Čiže Google má hneď niekoľko tých noviniek. Prvé, čo je zaujímavé, a to je taká relatívne naozaj čerstvá novinka, je, že pri weboch Google vo vyhľadávaní bude ukazovať aj logo, alebo môžem to nazvať aj inak, napríklad ikonka alebo favicon, už ako to poznáte. Ale myslím, že to Google volá teraz v tomto prípade logo a zároveň názov webu. Čiže vidíme tu logo a tu názov webu. Obidve z toho môžete ovplyvniť, čiže ovplyvniť, to znamená, že to prepísať, či už logo použiť, aké chcete a takisto ten názov webu. Takže bude sa to týkať dokonca aj reklamného systému Google Ads, ak sa nemýlim, ak som správne zachytil informáciu dnes na Facebooku, ale nejak som ju nestihol ešte preveriť, ale minimálne organického vyhľadávania na mobile sa to týkať bude určite. Čiže je dobré si pozrieť, v akom stave to budete mať vy, a či je to stav, s ktorým ste OK, alebo chcete napríklad názov webu upraviť, alebo tú ikonku, alebo to logo dať jasnejšie, rozpoznateľnejšie. Čiže to je prvá vec. Druhá vec, čo je zaujímavá, hoc nie som si istý, či som už na tomto formáte pred niekoľkými mesiacmi nehovoril a Google len teraz s tým znova vyšiel, nepamätám si, ale páči sa mi veľmi. A to je takáto vychytávka pri produktových reklamách, kde, a myslím si, že to netýka úplne len reklama, ale všeobecne zobrazovania produktov e-shopov v Google vyhľadávaní, kde netreba nejako extrémne veľa fotografií, aby Google dokázal so svojou umelou inteligenciou si vymodelovať takúto peknú animáciu produktu, či animáciu, ale možnosť si ho takto otáčať, čiže takúto nejakú vizualizáciu, alebo aj by som to mal nazvať. Čiže to je zaujímavé pre majiteľov e-shopov, že ktorí možno závideli takúto funkcionalitu nejakým
pre prémiovým e-shopom, takže zo pár fotiek Google takéto niečo bude vedieť vygenerovať. Tu je ukážka toho, ako produktové výsledky v Google sa dostanú naozaj na veľa miest, dokonca aj do vyhľadávaní do tých lokálnych výsledkov pri Google mapách, čiže Google oveľa viac ide posilniť práve produkty vo výsledku vyhľadávania, čo je opäť niečo, čo je zaujímavé pre e-shopistov. A to, čo ma ale zaujímalo najviac z toho celého, je možnosť doplniť si do reklám v Google Ads chat. Ono samo o sebe by si povedal, že to je možno blbosť, ale keď som si k tomu čítal vlastne to vysvetlenie od Google, tak celkom to dávalo zmysel. Ten chat totiž bude mať aj históriu, čiže ak by sa nejaký záujemca o vaše produkty alebo služby chcel spýtať niečo na nejaký produkt, tak to môžeme brať podobne, ako keď príde zákazník do v kamennej predajne a s tým predavačom, predavačkou alebo s tým človekom proste na predajni nadviaže nejaký kontakt, niečo sa popýta, informuje, zistí, ale možno nenakúpi hneď a potom sa vráti neskôr. Čiže keď ten chat má históriu, príde mi to veľmi zaujímavé na vybudovanie vzťahu s tým zákazníkom. Takže to je ďalšia novinka. Ďalšia nie je úplne súvisí s marketingom, ale ste to možno zachytili. A páči sa mi to, nejaké využitie na marketing mi nenapadlo, ale Google v mapách najnovšie navrhuje v úvodzovkách ekologickú trasu, čiže takú, kde miniete menej paliva, a to vidíme na tom screenshote napravo, keď som to skúšal, moja poloha do Nitry, tak síce bola rýchlejšia trasa, ale ten zelený lístoček mi ukazoval pri inej trase, čiže kde by som strátil možno 20 minút, ale ušetril nejaké palivo. Takže to je zaujímavá vec týkajúca sa, alebo ďalšia vychytávka týkajúca sa Google Map. A idem na ďalšiu. No a nejak trvá, kým pretnem slide, ale hneď to bude. Áno. Poďme na tie Performance Max kampane. To som chcel trošku hlbšie rozviesť, čo to presne znamená. Nie je to teda názov deodorantu, ako môžete tušiť, ale je to nový typ kampane, ktorý je ideálny pre, alebo teda podľa slov Google, tak to poviem, ak nie ako agent Google, ale poviem to tak, ako to je. Je ideálny pre také typy kampaní, kde zbierate nejaké konverzie, čiže menej na awareness, ale skôr na buď leady, alebo predaj v e-shope, alebo povedzme návštevnosť webu sa to dá využiť. V zahraničí dokonca aj na local store visits, čiže na návštevy fyzických obchodov. Na Slovensku, ak sa nemýlim, tak na toto sa Performance Max kampaň využiť nedá. Čo je zaujímavé na tej Performance Max kampani? Okrem toho, že má naozaj hlúpy názov, podľa môjho súkromného názoru, tak je, že vytvoríte jednu kampaň a beží všade, kde sa dá. Čiže beží na YouTube, beží ako bannerová kampaň v display sieti, beží vo vyhľadávaní, beží v Discover, čiže keď máte appku Google a pozeráte si tam nejaký obsah, tak tam sa môže objaviť reklama, beží v Gmaili dokonca, v Google mapách, čiže všade, kde Google dokáže reklamu zobraziť, tak sa tam môže zobraziť Performance Max kampaň. Zaujímavé je, že vytvorenie tejto kampane nie je také, ako sme zvyknutí, že musíme tam dávať nejaké, povedzme, kľúčové slova a tak ďalej, tak ďalej, ale tuto funguje úplne inak. V prvom rade zvolíme si tú konverziu, čiže čo chceme dosiahnuť, o čo sa chceme usilovať, to je veľmi dôležitá vec. Ideálne, keď tam teda pri tej konverzii je aj nejaká hodnota, ktorá nám z tej konverzie príde, čiže nejaká hodnota tej konverzie. A to je aj prvý kameň úrazu, pretože veľa webov, s ktorými sa stretávame, tak tie konverzie nemajú nejak extra nastavené. Ešte e-shopy, chvála Bohu, to väčšinou majú poriešené, že tam majú nastavené vlastne sledovanie predaja produktov a možno, že aj viacej dohĺbky, ale keď už sa bavíme pri nejakých weboch, ktoré skôr fungujú napríklad služby a nejaký lead generation a tak ďalej, tak tamto väčšinou nejaké premakané nebýva, alebo prepojenie na CRM-ko a nejaké offline trackovanie konverzií nie.
toto, keď nebudeme mať, tak to je pri tých Performance Max kampaniach problém, pretože to je to alfa omega, na základe čoho to vlastne umelá inteligencia a machine learning celé optimalizuje. Čiže to je prvé, čo som si z tohto zobral pri tých Performance Max kampaniach, že aj keď sme toto teraz podceňovali, možno detailné nastavenie konverzií bude kľúčové pri kampaniach, ktoré sa optimalizujú v úvodzovkách samé. Funguje to tak, že vy tam nahráte obrázky, alebo volá sa to tam asety, čiže nejaké rôzne typy, nielen obrázky, ale jedno z toho sú aj obrázky, ktoré nejakým spôsobom sú relevantné k webu, ktorý chcete takúto kampaniu propagovať. Nahráte tam logo alebo loga. Video je povinné, to je podmienka mať pri Performance Max kampani, keďže beží to aj na YouTube. Nahráte tam nejaké headliny, čiže nadpisy, nejaké popisy, rozšírenia o telefónne číslo a tak ďalej, také tie veci, na ktoré sme pri Google reklamách zvyknutí. A Google to celé nejako zmixuje dokopy. Máte tam nejaký náhľad, ale nejakú extra kontrolu nie. Dáte tam cieľovú stránku, na ktorú chcete tých ľudí posielať a Google sám rozhodne, ako bude vyzerať reklama, kde sa zobrazí, komu sa zobrazí, ovplyvniť to môžeme naozaj len symbolicky. Nejakým tým, čo sa volá audience signals, čiže signály, ktoré dodáme, to môže byť na rôzne dáta, ktoré máme, či už o offline dáta ohľadom našich zákazníkov alebo nejaké remarketingové, nejaké custom segmenty, ale to nechcem týmto nejako komplikovať, ale skrátka Google sám rozhodne, komu reklamu zobrazí a kedy, koľko bude stať klik, vy zadáte len celkový rozpočet. Pod kontrolou máme takýto zoznam vecí, čo by sa mohlo zdať, že veľa, ale v skutočnosti to až tak veľa nie je. Máme samozrejme pod kontrolou rozpočet. Môžeme si vybrať, čo chceme dosiahnuť, čiže či najviac konverzií alebo najhodnotnejšie konverzie a tak ďalej, tak ďalej. Kde tá reklama bude bežať, či je v ktorej krajine, aký jazyk používajú tí ľudia, ktorí chceme osloviť. Bla bla, ale to je tak plus minus všetko. Čiže vieme tam dať tie obrázky, videá a ostatné sa stará automatizácia, ktorej trvá samozrejme nejaký čas, kým sa to naučí. Keď som sa pozeral na skúsenosti ľudí z tohto kampane, videl som na konferenciách rôzne, aj pozitívne, aj negatívne. Vo výsledku to nemá v skutočnosti prečo fungovať zle, keďže za tým je nejaká umelá inteligencia, ale veľmi, veľmi to závisí od toho, aké konverzie si zvolíme, čiže aké ciele, čo chceme dosiahnuť a aké materiály vlastne poskytneme Google na to, aby zosmolil, polepil v odzokách tie reklamy. Tu je jeden citát, kde vidím, že tam je chyba z Twitteru, kde takáto prestížna PPC-čkárka takmer to vypla, tu vidíme, ako to vyzeralo. Trvalo to naozaj nejakú dobu, kým sa konverzná miera, čo je zelená čiara, zvyšila a nakoniec to nechala bežať, tie kampane, a fungujú veľmi dobre. Ale sú aj rôzne iné skúsenosti. Je to pre veľa ľudí black box, ale určite odporúčam vyskúšať, pokiaľ cieľom kampane sú nejaké leady. Takže to je Performance Max kampaň. A otázky, zdá sa, že nemáte. Podľa mňa kvôli tomu, že sa tešíte na kvíz, tak môžem sa pustiť do toho kvízu. Ak by ste medzi tým nejaké otázky mali, tak pokojne ich napíšte slido.com, kód udalosti 30 min. A ja našerujem druhú obrazovku, kde bude kvíz. No a môžeme ísť na to. Za chvíľku sa nám ukáže Kahoot kód na pripojenie. Choďte na Kahoot IT alebo naskenujte QR kód. Ani nám tu nehrá naša obľúbená pesnička a môžeme sa pustiť do kvízu. Je vás tu zhruba 60, takže šanca vyhrať je, ale zase nie je taká veľká, ako by vás tu bolo len 20, takže postupne sa prihlasujete kahoot.it alebo si naskenujete QR kód a napíšete tam toto číselko, keď pôjdete na kahoot.it. Len chvíľku počkám a môžeme sa pustiť do kvízu. Dúfam, že ste si niečo z toho, čo som vypichol ako novinky, zapamätali. Máme tu 30 ľudí a počkám ešte asi tak 30 sekúnd max, aby som vás veľmi nezdržiaval. A môžeme ísť na to.
Takže 38. Otázky na kvize všetky pochádzajú z tohto webináru, takže už nám to nestúpa, tak ja to zapnem, 38, zapínam. Prvá prehľad voľné marketingu quiz začína o 3 sekundy. A poďme na to. Kde sa nedostaneme s Performance Max kampaňou? Čiže nedostaneme na YouTube, Gmail, Facebook alebo mapy Google. To je prvá zo 4 otázok a zabudol som povedať, že kto prvý traja z tohto kvízu dostanú poukážky na nákup v Martinuse. Takže už máme odpovede asi od všetkých. Nedostaneme sa na Facebook, na YouTube, sa dostaneme na všetky, v celom ekosystéme Google. Dokážeme s Performance Max kampaňou inzerovať. Horšie je, keď niečo z toho nechcete, musíte, myslím, väčšinu z toho musíte použiť. A vo vlastník prvý pred Ďurom. Poďme na druhú otázku. Pravda alebo nepravda? Každá Performance Max kampaň obsahuje aj video. Je to pravda alebo nie je to pravda? Táto nová kampaň, nový typ kampane od Google v Google Ads. Je to pravda, v každej musí byť video. A keď ho nemáte, to ešte vám poviem vychytávku, tak Google ho vie za vás vytvoriť z tých fotiek, čo tam nahráte. Čiže netreba sa báť, že musíte mať nejaké super profi video. Ďuro pred AO a Evou. Tretia otázka, predposledná. Viacej správnych možností tam je. Helpful content update od Google postihne weby, ktoré agregujú obsah z iných webov. Weby s nekvalitnými článkami. Umiestňujú platené PR články. Alebo sa venujú dobročinnosti. Je tam viacero správnych odpovedí. Ale nemusíte dať všetky, aby ste... Ale keď chcete mať maximálny počet bodov, tak by ste mali dať. Takže tie, čo sa venujú dobročinnosti, tak by default tento update nepostihne, samozrejme. A väčšina z vás vedela správne. Michal, Eva, Ďuro je po poradie a rozhodne sa pri poslednej otázke, ktorú musíte zoradiť. Ktorá profesia vedie u Slovákov a Sloveniek na LinkedIne? Zoradte to podľa toho poradia, ako to bolo v tom výskume. To je ako puzzle, čiže drag and drop na mobile, ak máte otvorený Kahoot. A uvidíme za chvíľku. Kto to dá? Som tu dal asi príliš veľký limit, keď tak pozerám 40 sekúnd. HR, predaj, IT alebo marketing. Akom poradí sú tieto od samozrejme najzastúpenejšej? Akom poradí sú tieto profesie zastúpené na slovenskom LinkedIne? No, tak ešte 24 sekúnd máte, keď sa niekto chce tým vytrápiť. Ja vám takto veľmi pekne ďakujem za to, že ste tu vydržali celý tento webinár. Pošleme vám samozrejme prezentáciu aj záznam do mailu, takže dúfam, že prijete aj na budúce. Ešte jedna sekunda a uvidíme, kto to vyhral dneska. Čiže marketing, predaj, IT, HR bolo správne poradie. 11 z vás to tak malo. A traja najlepší, ktorí dostanú aj cenu, vyzerajú takto. Kat je na treťom mieste. Na druhom mieste Koso, alebo Košo. A na prvom mieste Ďuro. Gratulujem a ďakujem za účasť. A uvidíme sa zase o nejaký čas. Majte sa pekne.